tomto školskom roku navštevovalo strednú odbornú školu na námestí svätého Martina v Holíči 750 študentov. Mnohí sa zapojili do najrôznejších vedomostných, športových a iných súťaží a olympiád i stredoškolskej odbornej činnosti. Viacerým sa podarilo dosiahnuť medailové úspechy a svojou účasťou dôstojne reprezentovali školu i mesto nielen v školských či krajských súťažiach, ale tiež na celoslovenskej úrovni. Najúspešnejších študentov riaditeľstvo školy pozvalo 2. júna na tradičné slávnostné stretnutie spojené s odovzdávaním ocenení. Keďže máme na škole naozaj veľmi veľa úspešných študentov, veľmi talentovaných, nadaných, ktorí sa zúčastňujú súťaží a takéto stretnutie študentov v rámci slávnostného odovzdávania cien, ja považujem za veľmi pekné, milé. Je to vlastne spôsob, ako sa všetci títo študenti môžu stretnúť, budú vedieť o sebe a možno potom budú, alebo nám pomôžu nájsť, odhaliť aj tých ďalších talentovaných alebo šikovných študentov, ktorých na škole máme, ktorí sa možno ešte boja ukázať to, čo vedia. Možno nám ich takto potom pomôžu zviditeľniť, aby aj oni ukázali, čo vedia a aby reprezentovali školu, aby sa pridali k tým, ktorí sa dnes slávnostného oceňovania zúčastnili. Stredná odborná škola na námestí svätého Martina v Holíči má nesporne mnoho talentovaných, vedomostne nadaných i prakticky zručných študentov. Svedčí o tom aj skutočnosť, že medzi tohtoročnými 62 najúspešnejšími boli študenti takmer všetkých odborov a ročníkov Holíckej strednoodbornej školy. Niektorí dosiahli úspechy vo viacerých súťažiach rôznych úrovní. Skončil som tretí v školskej barmanskej súťaži a za účasť na školskom kole v Skalici v stolnom tenise za druhé miesto. Za prvé miesto v školskej súťaži barmanskej a baristickej na účasti projektu Comprax, taktiež na účasť na súťaži Café Cup 2014 a Barista Junior. Som veľmi rád, že som tie úspechy dosiahol a získal som ich napríklad druhé miesto na krajskom kole stredoškolskej odbornej činnosti, alebo to bolo tretie miesto na kuchárskom päťboji v metre alebo na baristickej súťaži tady u nás. Čo z týchto dvoch súťaží bolo pre teba také zložitejšie alebo možno aj naopak zaujímavejšie? No, myslím si, že tá barmanská, pretože bola tam veľká účasť našich žiakov a myslím, že každý z nich mal kvalitu a určite mal niečo lepšie ako ten druhý a striedali sa tam tie rôzne kvality, takže tam bolo ťažké vybrať. Tak na sočke to, že tam išlo vlastne najmä o tú komunikáciu, ale napríklad na baristických, vlastne o tie praktické zručnosti, tak asi najmä to. Najzaujímavejšia bolo určite ten kuchársky päťboj, lebo je to asi taká najlepšia gastrosúťaž na Slovensku. A získali sme tam krásne tretie miesto, takže to bolo asi také najlepšie pre mňa. Slávnostné podujatie bolo príležitosťou odovzdať študentom zaslúžené ocenenia a zároveň vyjadriť vďaku a uznanie za dosiahnuté úspechy a reprezentáciu školy i mesta. V tejto tradícii preto škola bude pokračovať i naďalej. Už dlhé roky podporujeme mimoškolskú činnosť žiakov, podporujeme ich účasť na súťažiach a nepovažujeme za také najdôležitejšie to, aby žiaci získavali prvé, druhé miesta, ale aby sa vôbec zúčastnili, pretože si myslím, že sa ďalej týmto učia, spoznávajú nových žiakov a že určite je im to prínosom. A tiež sa tu riadime takým heslom, že to si hraje, nezlobí. A toto sa nám naozaj veľmi osvedčuje. Takže žiaci takýmto spôsobom vyplňajú svoj voľný čas, my k tomu vedieme a budeme ich k tomu naďalej viesť.